Dnešnom SOS okrem iného. Hajaju, hajaju, juhu. Dnešnom SOS okrem iného. Nechytaj ma za ňu, a zasi, a kineko se neky, o kineko se nepekete. Zdravím vás. Táto je bufet? Nie, toto je vysielace štúdio SOS. Toto není bufet. Nie, toto ne. Toto není bufet. Máš niečo na pitie? Jasné? Páči sa. Ha! Voda! Voda! Fuj! Jak si niečo na pitie. Toto nemáme také však. Ale, vyťahni. Toto je vysielacie pracovné štúdio. Ale máte, ale nebuď labuť. Dobre. Daj. Páči to. To je bosácka pravá. 52. Bosácka a do 2 nôh. Môže byť? Tá mi vytrela kocúra. A zasi, kineko, čo to robíte? Ja vysielam. Vysielaš erotické signály? Nie, toto je štúdio SOS, my tu vysielame ten program. Program! Strašne rada prepínam programy. Vieš, keď si... nič. A oni nás majú kamery? Teraz? Milujem deti. Mier a chcem pomáhať ľuďom, čo sú v srabe. Strihnite to. A zasyp, jau! Tá píše jak Božena Nemcová. Počúvajte, nie si vy náhodou tá známa modelka? Tá modelka, že? Neznáma. Hej, to som ja. Vidíte, toto je sranda ináč. Tak keby som bol vedel, že prídete, tak ja prinesem niečo lepšie. A nemohli by ste sa zoznámiť? Takto? Oficiálne? A môžem vám dať pustu? Nie, to teda nie. Dajte si ešte, keď vám Ale jasné, že si dá na tvoje zdravie. No. Božena Nemcová babička. Stará mama. Môžem ťa volať stará mama? Spokojne. Stará mama. Ty si ovládla. Trápna som, ja viem. Nie, pohodne. Tie kamery nás stále snímajú? Áno, hej. Áno? Ľudia, treba urovnávať spory a nie sa hádať. Ostrihnite to. A zasi, stará mama, čo tu robíš? Zasi. Pozri môj, toto je bulvárne média. Pozri sa na mňa, napríklad teraz, kúkaj, keď je telka zapnutá. Kúkaj sa, pripadám vám pripita. Ako teraz, no, ako... Úprimne, buď úprimný. Tak keď mám byť ako úplne úprimný, tak trošilinka mi prídete pripýtať. Trošku. No. Ale ja som taká stále. Ja som taká uvoľnená. Ja som taká veselá povaha. A z toho niekto vydedím ťa. Vydedukoval? To je správne. Presne, že ja pijem. A pritom ja pijem, nehovorím, pijem tak isto ako každý iný. Ty máš rozia gumbičku, stará mama. Ale viete, ja som vás videl takú nejakú fotografiu, kde ste tak padli na zem zadkom. No, a vám sa nikdy nestalo, že ste mali vysoké podpätky, 10 cm, chodíš v tom, nič sa ti, že ste nemali vysoké podpätky, ktorých sa hýbe rovnováha. Ja som nemal podpätky. Úprimne? Úprimne, no. Fakt som nemal podpätky ešte. A tak to ste si jediní, stará mama. Všetky ženy nosia vysoké podpätky. Ináč teraz nevysielame my. Nie? Tak, viete, čo vám môžem povedať? Strihnite to. A zafíp, a kireko. Daj to sem.
napríklad nezamestnanosť. Treba pomôcť nezamestnaným alebo chudobným a prípadne aj nemajetným. Lebo ja chcem pomáhať ľuďom, ktorí sú v strave. My im musíme pomáhať. Teraz nás neberú kamery. Nie? Nie. Jaj, toto ti vymastí plechy. Teraz nás už berú kamery. Čiže ja chcem otvoriť srdcia ľuďom. Je to tu pre všetkých, ktorí to... Haló? Haló? Berú nás kamery? Platím! A zas. Čiže nakoniec by som chcel popiť... Časík! Koľkokrát musím volať do tejto budovy Mohamedovi, aby mi prišiel ku mne z Runda a ja nemám ani jeho číslo. Ja len akože popriať všetko dobré, Milujem klavír, milujem. Klavír je teleso ženského pôvodu. To je ten klavír? To je ten klavír. Máš hlas. Derdida. Máš hlas. Môj hlas je... Bitch bozy, bitch bozy, bitch bozy. Poď ku mne. Ne teraz. Domov. Zase som sa šmichla.